Rastú ako huby po daždi. Sleduj ako na ne. 550 g múky, ak použiješ chlebovú, ostanú mäkké dlhšie, jedno vajíčko, lyžička soli, 7 g sušeného droždia, 350 ml mlieka a lyžička cukru. Šup s tým podhnetací hák 10 až 12 minút stredný hneting. Pracovnú dosku si pomúč, vyklop tam cesto a rukami ho takto trošku prepracuj. Vytvaruj z neho gulu a následne ho premiestni do misky kisky a daj na hodinku na teplé miesto nakysnúť. Po hodinke ho opäť vyklop na pracovnú dosku a vyvalaj z neho takéhoto hada. Rozdiel si to na počet kusov, ktoré z toho potrebuješ dostať. Nestačilo 5. Až ich chceš všetky rovnaké, tak si to rozváž. Oddelené kúsky si takto párkrát poprekladaj dovnútra a zašúlaj z nich kuličku. Premiestni ich do pekáča a daj ich na 20 minút podkysnúť pod utierku. Tesne pred pečením ich potri rozšľahaným vajíčkom a posyp ich tým, čo máš rád. Môžeš použiť sezam, rastcu, sol, to už nechám v tvojej réžii. Šup s tým do teplých krajín 180 stupňov 15 až 20 minút podľa rúry. Keď sa ti začnú takto krásne nafúkovať, vieš, že si všetko urobil správne. I hneď po dopečení ich postriekaj slanou vodou, aby ostali lesklé a naplň si ich tým, čo máš rád. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.